Čaute. Zase sme tu späť, ale mal som nejaké problémy so serverom, teda sme mali, nešiel mi zapnúť a potom ešte do toho škola, tak dlho nebolo nejaké video. Tak dlho písomky a tak. No, takže zase sme späť. Máš koule? Ja mám koule a... Budeme čo robiť ty? Nie, počkaj, ešte, že v off-screene vlastne. A to bol len kúsok, pretože potom, ako sa išla na tú novú verziu, tak nám to trošku blblo. A mali sme aj problémy s tým dávaním na novú verziu. Takže sme neurobili moc veľa, iba sme dorobili túto farmu. Ako môžete vidieť. Ešte dve skla, ale chýbajú. A boli sme po nejaké seedy. A máme nové texture packy. Evo, Miša. Alebo ako sa to volá. Tak. Ja idem zatiaľ po to sklo. A dneska čo? Neviem. Dneska dorobíme farmu. Aha, strecha je. Ja si myslím stále, že tu není. Ale ona tu je. Debilná. Počkaj, ja som vlastne dával paliť sklo. A nie, ja som dával paliť kábel. Cobblestone. Dorobíme ostrov. Ostrov môže byť. Potom... Nemáte žiť písek, vole. Ja písku máme. Počkaj, aha, my sme toto dostávali. Čo sme tu chceli spraviť? Ja už som aj zabudol. Ja, ale vážne, ja som už doma aj zabudol, že sme tu... Farmu ešte nejako sme chceli, sa mi zdá. Všetko automatické. Bude. Na melóny budeme hladní. No to... Tak dneska by sme mohli ísť do toho, do dungeonu. Nejaký nájsť. A mohli by sme vlastne nájsť tie semienka. No, nájdeme, zasadíme, urobíme, buď raz, nájeme a je to. Mám dve skla. Vlastne, ja som debil, ja som mal 28 skla. Tak počkaj, povykladám si drevo. Drevo mám tu. Wooden planky. Teraz, pôjdeme už ťažiť teraz hneď asi, že? Počkaj, ešte dokladám ten ostrov, aby to bolo všetké rovne, potom premeníme ešte podlahu na... Kokos, iná to bude makačka s tou podlahou. Ja som mal také rôzne nápady, že by sme si mohli napríklad postaviť, že by bola cesta akože so stone brickou a okolo toho by bol ten hladký sandstone a na tom by boli tie plotiky. Že to by nemuselo byť škaredé, že by sme to tak urobili. Ideme, skúsime, poviem ti. Dobre, poďme teraz do tých dolov, ja si ešte odložím veci a môžeme ísť. No ja si idem ti ešte odložiť. A počkaj, ešte vlastne zasadím, lebo mám tie semiačka, lebo som jak debil teraz ešte pred natáčaním behal a zbieral semiačka. Na dvojku si dám meč. No. No, nie som si chcel, to budeme urobiť potom. Ešte čo si to chcel? Vodu? Tak to ešte urobíme a idem. Raz, dva, tri. Dobre, idem za tebou. A toto si potom môžeme niečo vymyslieť. Nejakú farmu si napríklad to môžeme urobiť dole. To by nebolo špatné. Napríklad. TNTčka.
S tým my máme skúsenosti. Sme robili ohňostroj. Som mal tak zalagovaný počítač, ja práce. Oh, shit. Aha, 10. Počkaj. Dám ti polku. Tu máš 29. Že si tu ten parchan malý myš. Jediné, čo sa mi nepáči na tomto texture packu, možno, že neviem, či to má každý bugnuté, alebo iba ja, je vlastne to, že keď napríklad je sand alebo nejaký gravel alebo niečo, čo padá, tak tam to vidím kúsok modré, vieš. Toto nie sú dia, ale what the fuck. Aha. Takú kejsku som dosť veľkú našiel. Takú fakt dosť veľkú. Ako sa dostanem naspäť, to je ten problém, do domu. Do ryti. Takže tu je creeper, tam je železo. Creeper spadol, lebo je debil. My debil sme si mali spraviť luk. Aha, slime. Au, shit. Pajo, potepe, mám tu dvoch creepera a skeletona. Počkaj. Ja som zase tých našich dolo. Ale zlato. Počkaj. Počkaj minútku, ja to vyrieším následovne. Dorite, minútku. Čo tu ešte je? Počujem slajma. Tu je, aha, zabil sa debil. Ale ešte ja to počujem. Tam je creeper. Tu je lapis. Mám tu svetlo, aby ste niečo videli. Počujem zombika. Jo! Dobre, som späť a napíšem si radšej súradky domov, aby som sa vedel vrátiť. Takže X je 230. Kokos. Mám problém. Počkaj. A Z. Toto sa mi zdá, že on je villager zombie. Hej, to je villager zombie. Počkaj, idem tam. TPA. Ja počkaj, TP Pajo 9966 BRX. Shit! Nechaj mi ich, toto dole sú. Jak sú to dia? Hej.
kokos až jeden. Tuto dole bol. Kde? Pozor, díva sa, čo je za tebou. Au! Boha jeho. Zasraného. To som nemyslel. Ja tu mám bugnutého netopiera. On proste sedí na ničom. Proste sedí na ničom. Oh, emerald! Redstone. Či? A nie, počkaj, to je, tak nič, to je zlato. A vyzerá to je emerald. Poď ku mne, tu potrebujem si vodičku dať. Iné tu. Hyb sa. TP, pajo, nie. TP, pajo. 5, 9, 6. Nie, počkaj, ťažím, čakaj minútu. Už? Ešte minútu, ešte vyťažím. Ešte 3. Môžem? Počkaj, dia. Koľko? Nemám tu dia. Toto nestojí. Môžem už? Už. Ešte nie. Dobre, už sa teleportujem. Počkaj, ešte to skúsim rozkopať, či tu není. Koľko? Ďalší dia. Jeden. Pekne. Už mám 3 dia. Ja mám jeden. Dobre, už nemusíš sem ani jesť, už som pekne odstavne. Teraz tom uhlie to rozkopujem tiež. Tak ani jeden mi nespadol do lavy. Ale dochádza mi krompač. Ja som si urobil 4. Tak ide. Dobre, keď mi dojde krompač, neviem ako sa dostanem domov, ale... No a ešte neviem, nie som si istý, pretože som nepozeral videa. Ale nevraveli sme sa mi zdať, že z čoho všetkého budeme točiť. Vlastne nie si. Nie, Nevraveli sme to, však nie. Takže to bude možno to GTAčko, čo ste videli, to prvé video od nás. Potom to bude v Minecraft. Bude veľa. Aha, toho bude veľa, to budú aj rôzne mapy. Potom... Neviem, potom by sme mohli urobiť možno aj Vovko. Aspoň kúsok Vovka, aby to nebolo také isté. Bohačák, som sa zlakol tej debilnej lavy, kurník prdel. Fuj, skoro som sa doseral, more. Máš drevo? Ešte 2. Jo, takže koľko? Hej. Že 4 aspoň. 47. Upečeme Irona. 47. Upečujeme Irona. Urobíme z tých 3 dia asi enchantiak, nie? No však ja mám jeden. Na enchantiak? Alebo 3 iba. Ale obsidian musíme vyťažiť. A doma nemáme diagram. Krompač. Ale mali sme. Rozboral ho nikto? Či nezničil sa už? Stoj dole, ja musím ísť ku tebe. Pravo mi onu. Crafting table. Karky. Debil! Daj mi Padaj one. hovno! Okay. No. Ako si ho mal aj položiť. Tamto. Spravím 2, nech to je rýchlejšie. Ja si tu pekne počkám naň. Tebe. Koľko? Oh, what the fuck, what the fuck? Krútiš to What the fuck? Toriči, počkaj, hej, nie. Ja musím reštartnúť kompa. Vypol som video, kľud. Tak. OK, takže tento diel bude trocha kratší, lebo nejako nám to laguje, ja to skúsim opraviť, ale za to ten ďalší bude dlhší. Takže nezabudnite lajkovať, odberať, zbiť paja a utekať. Pajčem! Čaute. Čau. Ešte creeper na rozlúčku nech vybuchne. Ja len rýchlo, bo... Dobre. Bitch! Čau.